Čaute všetci, moje meno je Selassie a vítam vás pri ďalšej časti z videjka s názvom Selassie rapuje komenty. Dneska budem rapovať dis komentáre, ktoré ste mi napísali pod moje krásne videjko a som naozaj veľmi zvedavý, ako toto zvládnem, pretože som si vybral celkom ťažké beaty, celkom ťažké komenty. Dúfam, že to nebude absolútny odpad, dámy a páni. Takže vyčistite si uška, alebo si dajte do nich štuple, aby ste ma nemuseli počúvať, keď nechcete. Ale vlastne, keby ste ma nechceli počúvať, tak by ste si nezapli ani toto video. Dámy a páni, vymyslíme nejakú tému. Samo, čo by mohla byť ďalšia téma do Selassie rapuje komenty? Ďalšia téma teda môžu byť kľudne hry. Ak chcete, píšte, ak nechcete, nepíšte. Ja sa idem na to vrhnúť. Pustím si tu prvý track a zarepujem prvé komenty. Poďme na to! Play! Aspoň by si už nesmrdel jak kanál. Chápem, bol si mladý chalan, ktorý by aj Goga spapal. Mal si sen, no tak si začal. No by tebou už na to kakám, všetku techniku rozflákam a bodnem sa, nech vykrvácam. Počkaj, to nie, Selassie, ty prehral si, ty preraziť. Bez peňazí, moc nedáš G, si jebavý. Bez reklamy, si bezďak vždy, utri od gecu tepláky. Si nešťastný, jak spievam ti, tak jebneš na net spievanky. Ty zapredaný, nešťastný, žlté máš zuby bez pasty. Že skončí z tejto extazy len bez hlavy, bez peňazí. Čo jebáva ťa po večeroch, katolícka sestra bič. Čo bez flašky už nedáš nič, si troska, však ťa jebal psík. Bezúčelne si meriaš dyk a plakať budeš veľa dní a preťahnem ťa bez lásky. Si bez baby. Fúha, ale tak toto bolo moc. Toto bolo moc aj na mňa, áno. OK. Ja robino, idem tvrdo, aj keď mám baby face. A ty debilko, nie si šéf, lížeš prdel, ty s liker. A bez F žena by si nedal nič, tak poď ku mne, baby, a líž mi ric. OK, na toto ani nevidím poriadne. Musím to ale stihnúť. Žobrežo, ďalší námed na video, strčím ti do huby pelo, je zdravé, odporúčam ti ho vrelo. Zakročím to a kapelou, zakričím aj na videnou. Příšte, že ma klíšte, v žiti to si píšte, jo, a nejsem sám, sem jeden z nás, jeden z tvých fans. Servíruješ videa a ja je požírám, PS, ľúbim vás. Akože, myslím si, že som to ako tak zvládol. Môžeme ísť na druhý beat, z ktorého ma položí na zem, pretože je extrémne ťažký. Play! OK. Dám nejaké drble tanečky, tak ako sa to patrí v repe. Pozri sa na seba, youtuber bez peňaz. Komplexy z práce máš, že views už viac nemáš. Zdochlo ti revenue, na hlave zeleniu. Evžen je demendu, skazenú kariéru. Stratil si bariéro, štúdio, smetisko. Auto, vrakovisko, content jak Meliško. Oholíš vajčiško, sponzorím tragickosť. Sellout jak Moricko, vyfúkal čiarisko. Bolelo brúšisko, friends from pieskovisko. Budúcnosť jak bezďák, na ksichte big je bak. Tvoj život marný je, kariéra v haje. Kokos. OK, ideme ďalej. Selassie ho teraz prišiel som zničiť. Po prečítaní z tohto ostaneš piči. Brucho máš jak robo a prestal si cvičiť. Na ten karfiol na hlave chyba už len ličí. Ličí? Môžeme jebať Selassie ho separa. Všetci vedia, že sú to len negramotné hovada. Každý patek berú pytel od roba. Z tvojich tupých videí chytám mám dloba. Tak ich nekúkaj, keď ťa z nich chytám dloba, more. Na čo ich pozeraš? Slážo, Selassie, vyťahám ťa za vlasy. Život bude otrasný, keď to vypustím z kapsy. Na Goga už aj tak nemáš, je to pravda. Tak prepáč, karfiol na hlave už síce nemáš. No pamätám si ho, ako by to bolo včera.
Štúdio ako diera, keď Floky točí bol. Hviezda teraz len doma priberá, nič nerobí, len sa obzerá. Sem tam, ja som fakt hater man. Oj, ty to už vieš, zistil si to tiež. Play! Pustím si ten beat znova a skúsim ho zasadiť tento posledný text, ale čekujte na to. Vy to asi nevidíte, ale je to extrémne dlhé, takže vyskúšame. OK, poďme na to. Vlásky jak Ciboa, výraz jak Balboa, utekaj pred farárom a jeho pekným banánom. Nebude to sranda, chlapec, keď ti sídlo stisne strapec, to sa rýchlo dosmeješ a semienko zase ješ. Nemám veľmi dobré správy, zo zadku ti veniec spraví. Tvoj debilný smiech prejde, keď do teba farár vojde. Môžeš kričať pomôžte mi, odsítneš sa hneď na zemi. A to máš za tú tvoju tvorbu, zažiješ aj švédsku trojku. Prídu ďalší nehehe, a bude iné mecheche. S plačom pôjdeš domov kámo, Betka povie čo sa stalo a ty ako veľký sralo. Povieš iba že si padol, rozjebaný jak japonské vlajka. Vravíš Betke nie, dnes žiadna fajka. Váhaš či ďalšie video spraviť, alebo uzol na lano si hodiť. Vravil niekto spravte dis, prepáčte, už musím ísť. Čo ti je? Toto písal Jin 00N9911 alebo také niečo. Akože, počkaj, toto vypnem. Snažil som sa mega vybrať, fakt tam bolo zase asi 1200 komentárov a snažil som sa vybrať tie najlepšie, čo aj sedeli, že do beatu, ktoré neboli len, že išiel Robko Robíček, padol na chodníček. Odrel si ho pupíček. Dobre, ľudia, posledný beat, posledných 5 komentárov, ideme na to. Play! Sám si robím DJ a ešte si aj sám rapujem, ja som jaký fajn šmeker. Keď bol malý, slážom malý, všetci ho v škole šikanovali, rozhodol sa zakročiť, video na YouTube natočiť, no vtedy ešte netušil, ako si to tým zhoršil. Na hlave má karfiol, Enzo mu slávo ukradol, kupuje kraviny zvyšu, ľudia mu same hejty píšu, myslel si, že to bude sranda, no teraz ho uráža každý fanda. Kokos. OK. Že vraj máme písať disy, že ty si god nemyslí si, kde sú tie zlaté časy, keď na YouTube neboli krysy, svoje gengy krysy, jak Robko tlstý si, keď sa pozrieš do zrkadla, karfiol tam visí. Rapujem na písmeno I, lebo som dobrý, som karfiol z YouTube, dávam všetkým na hubu, backflip spravíš, dozadu je dopredu, podľa toho, akú máš náladu. Fortnite idem si radšej zahrať, už ma nebaví distu písať, predtým sa idem ešte vyšťať. Stella si je god, neboj sa nič, pupušík, volám sa Denis a som jeho fanúšik. Selassie si slabý reper, nevíš vôbec repovať. Keď počúvam tvoje riadky, mám z toho chuti sa dogrcať. Chcel by si mať Bentley a stále vychytávať trendy. Zatiaľ máš len reťaze za špinavé peniaze. Za ten slabý content, ale to ti nevaže. Wannabe youtuber, čo ho vybustil Gogo. Jediná dobrá vec na tebe je to tvoje drple logo. Chobotnica a la dready, čo má všade chápadlá. To už si mal vedieť vtedy, že rap není lízať medy. Väčší taž len komentáre, vôbec na to nejsi ready. Chcel si distrek na seba. To len svedčí o tom, neviem čo už natáčať, to je tvojim motom. Ale no tak, to bolo moc tvrdé, to bolo moc tvrdé aj na mňa. Že Slážo natáča videa klamlivo, aj popri tom je suchý ako pečivo, zašielo na hryby, ba aj na pivo. Samko jeho videa striha striezlivo, tieto rímy tu pália ohnivo, v zásobníku mu dochádza strelivo. Michal Pavlík, mohol si to trošku viac rozviesť, Vezmem si ťa do parady, tvoja tvorba copyright parody. To, že si podpremier je bez náhody. Robino, si vlastne, ty smrdíš jak verejné záchody. Čo? Počkaj, to nie. Play! Posledný sa budem snažiť zasadiť do tohto beatu. Ja som tiež inak DG, že som si vybral. Inak, ak niekto robíte nejaké beaty, píšte mi. Vezmem si ťa do parády,
Tvoja tvorba kopírať parody, to, že si podpriemer, je bez náhody. Robino, si vlastne ty smrdíš, jak verejné záchody. Na to, aby som ťa zničil, netreba ani 4 chody. Dám si ťa kľudne na raňajky, smutné smiley a dislikey, že zarobíš na Bentley sú len bajky. Už cítiš, že si spravil chybu, dvíhaš biele vlajky. 5 korunový merch, to je tvoje. Carfuel, hladný samo komentárov, o tom tam je more. Nevieš, jak sa dostať zo smutku, z temnoty naspäť hore. Hľadáš pevninu na obzore, tvári sa, keby si bol na podpore. Deti ťa milujú, stredné meno pedofil. Začal si chodiť do posilky na váha, si dobre, to sa nedá proste tam dosadiť. Slabý Selassie. OK, dámy a páni, myslím, že to bude všetko na dnešné videjko. Selassie rapuje, dis komentáre, dajte do dokumentu, aký koment sa vám najviac ľúbil. Keď sa vám videjko páčilo a chcete, aby som v tom pokračoval, pacnite lajčik na toto videjko a my sa vidíme pri ďalšom videjku a pri ďalšej časti Selassie rapuje komenty. Majte sa pekne, lajkujte, komentujte, odobrajte a počúvajte rap, pretože je to krásna hudba. Dovidenia, big up, pirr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 r